Prečo Jánošik obdaroval malého detvana? Prechádzal raz Jánošik že poznáš, ale vieš, keď povieme slovo Turiec, keď povieme slovo Tostan, tak to je niečo reálne, čo vidí. A už ty to môžeš zase ďalej. Ešte do druhej poviem, sa to bude všetko. Vyššie sa ti teší. Nedostane. A to máš si to aj tak myslíte? Zložné. A kto ja to svete povedal? Som to svete povedal. Svete povedal, ty si nebojím. Dobre, stačí už, nešírte, stačí, budeš šírili veľmi dlho. Aj do 12. Tak zistí.